Poslanci Mestského zastupiteľstva v Brezovej Podbradlom sa stretli na poslednom zasadnutí v tomto roku v stredu 6. decembra. Po otvorení zasadnutia primátorkou Evou Ušiakovou boli poslanci oboznámení so správami o plnení uznesení Mestského zastupiteľstva a o činnosti Mestskej rady. Poslanci schválili plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý pôrok 2018 a taktiež vzali na vedomie správy o činnosti základnej a základnej umeleckej školy za školský rok 2016-2017. V ďalšom bode poslanci rokovali o výške nájmu pre spoločnosť Mestské lesy. Aj napriek poslaneckému návrhu Branislava Kovačecha na zvýšenie nájmu o 5000 eur, napokon poslanci schválili pôvodný návrh, návrh nájmu vo výške 34 tisíc eur na rok 2018. Najdôležitejším bodom rokovania bol návrh rozpočtu mesta na rok 2018, ktorý poslanci schválili. Na záver rokovania poslanci schválili harmonogram zasadnutí Mestského zastupiteľstva na prvý pol rok 2018 a prvé sa bude konať v stredu 28. februára. Úplne nezostrihaný záznam z rokovania mestského zastupiteľstva v Brezovej podbradlom si môžete pozrieť na Facebooku TV Brezová ako aj na YouTube TV Brezová.